dámy, páni, dovolte, aby tí, ktorí sú v zadných priestoroch tejto miestnosti, aby som ich pozval aj kľudne dopredu, pretože aj tu sú ešte voľné stoličky, ktoré môžete využiť na spríjemnenie. Dúfam, že viac ako 2 hodín verejného stretnutia, ktoré je naplánované k téme podoba nábrežia Dunaja a PKO. Dovolte, aby som vás privítal na tomto 2. verejnom stretnutí. Samozrejme, že moderovať toto stretnutie mal kolega, ktorý moderoval prvé v priestoroch Inky, ale keďže Jozef Hybel, moderátor týchto stretnutí, má dnes iné pracovné povinnosti mimo Bratislavy, z tohto dôvodu som sa ujal od moderovania a od konferenciovania tohto stretnutia ja. Dúfam, že sa mi to aj vďaka vám podarí a že bude vytvorený dostatočný priestor na to, aby všetci tí, ktorí ste sa zúčastnili tohto 2. stretnutia, aby sme odchádzali opäť o krok vpred posunutý z hľadiska toho, že na takomto verejnom stretnutí boli zaprezentované vaše názory, boli odprezentované vaše pohľady v rámci verejnej diskusie o podobe nábrežia Dunaja a PKO. Na toto stretnutie boli okrem občianskych aktivistov, verejnosti, poslancov pozvaní aj zástupcovia investora, pretože v rámci celej série verejných stretnutí sme chceli práve toto stretnutie venovať polemike medzi občianskými aktivistami a medzi investorom z hľadiska toho, že sme chceli pomenovať možno 2 okrajové pohľady, zachovanie PKO a otázka zbúrania PKO a vybudovania akéhosi kultúrneho stánku buď v tomto priestore alebo niekde inde v rámci slovenskej metropoly. Komunikovali sme so zástupcami investora, ponúkli sme mu účasť na tomto stretnutí, aj sme mu prisľúbili, alebo sme jasne povedali, že na začiatku bude mať priestor na to, aby jeho zástupca prezentoval ich pohľad na túto významnú spoločenskú tému. Dostali sme odpoveď, že účasť zvážia. Zatiaľ nemám vedomosť, že by tu boli prítomní. Z tohto dôvodu ten úvodný vstup a potom diskusiu by sme chceli namodelovať tak, že dáme priestor občianským alebo zástupcovi občianskych aktivistov, aby oni zaprezentovali svoj pohľad, svoje argumenty, prečo napríklad alternatíva A, ktorá je súčasťou verejnej diskusie z ich pohľadu, tým najoptimálnejším riešením pre tento priestor. Potom by som poprosil jedného z účastníkov tohto stretnutia, primátora Milana Vtáčnika, aby zaprezentoval krátky pohľad na prebiehajúcu trojdýždňovú verejnú diskusiu a potom vytvoríme priestor teda pre prezentáciu vašich názorov, vašich pohľadov na túto dôležitú tému. Toľko z hľadiska organizačného z mojej strany. Priestor na diskusiu je dovtedy, kým posledný z vás, ktorý chce diskutovať, nepovie svoj názor a potom sa poďakujeme za účasť a sa rozídeme. Predpokladáme, že ešte zorganizujeme 3. verejné stretnutie v prvej dekáde mesiaca jún. Toľko z mojej strany, ešte raz si vás dovolím v mene Bratislavskej samosprávy, ktorá organizuje verejnú diskusiu a verejné stretnutia, privítať na tejto akcii a poprosil by som sa, veľmi ospravedlňujem, že nepoznám meno, ale v tejto chvíli by som poprosil zástupcu za občianskych aktivistov, aby si zobral napríklad tento mikrofón, aby predstúpil pred plénum a zaprezentoval možno v horizonte 7-10 minút, prečo si myslíte vy, že alternatíva A je tým správnym riešením, pre ktoré by ste mali získať aj podporu poslancov mestského zastupiteľstva. Nech sa páči.